Turčianska kotlina obklopená známymi lyžiarskymi strediskami má turistom čo ponúknuť aj v lete. Prírodné bohatstvá či kultúrne pamiatky sa tam skrývajú nad zemou, ale aj pod ňou. K niektorým prírodným úkazom Turca sa však turisti nikdy nedostanú. Jedným z turisticky ľahko dostupných miest je aj takmer 200-ročné arboretum v Turčianskej Šťavničke. Ukrýva poklady, o ktorých netušia ani mnohí Turčania. V botanickej záhrade rastú stovky exotických drevín. Mnohé z nich nenájdete na celom Slovensku. Žltodrevec farbiarsky, alebo metasekvoja, alebo niektoré strihanolisté formy dubov, jeden jaseň jednolistý, ľaliovník z takých pekných, alebo gínko. Múzeum slovenskej dediny v Martine ročne navštívi 40 000 ľudí. Niektoré expozície sú tu naozaj unikátne. Máme expozíciu dedinského obchodu z 30. rokov 20. storočia, expozíciu cintorína, dielňu na lisovanie oleja. Takmer 150 domčekov sa stalo lákadlom aj pre mnohých filmárov. Okrem iných sa tu odohrával aj dej zimnej rozprávky Perimbaba. Vieme si trošku urobiť názor na to, ako sa žilo v tom období. Bolo to ťažké, ale veľmi pekné. Ďalším z unikátnych prírodných úkazov Turca je bez pochyby Šultovský vodopád. Auto si však musíte nechať dolu a vyšlapať si k nemu 50 minút. Za odmenu na vás ale čaká 38-metrový najvyšší vodopád Malej Fatry, ležiaci v Národnej prírodnej rezervácii. Dobre sa mi tak líbí. Čistota a krása, no, panenská príroda. Dúfam, že tady niekdy ešte prijedem. Jedno z unikátnych prírodných bohatstiev Turca však ostane pre turistov navždy skryté. Ide o prírodný vodný zdroj, vyvierajúci z jaskyne. Prameň zásobuje Martinčanov pitnou vodou, nazývajú ju aj 1000-ročnou vodou, ktorú prirodzene filtrujú okolité pohoria. Za sekundu tadiaľto pretečie okolo 800 litrov. Kvalita tejto vody sa dá hravo prirovnať k alpským vodám, patrí medzi najkvalitnejšie v Európe. Je to v podstate unikát, tým, že je to voda krásová. Región Turca však oplýva množstvom ďalších krás a bohatstiev, ktoré sa vám oplatí objavovať radšej osobne. Marian Lechan, televízia Markíza.